ty, aký máš talent? To viem grigať. Čo? Viem grigať. Mladý je hyperaktívny, až moc hyperaktívny. Prepaď, nechcel som. My bývame bez otca, mám 8 súrodencov, mám 7 súrodencov. No, niekedy aj nahrádzam otca, ako prihovorím mu do duše, hej. Nech sa lepšie chová tak, že poučím sa s ním a všetko. Najväčšie šídlo v rodine, možno aj preto, že je najmladší, bol najviac rozmaznavaný. Ja som mamu oklamal a vôbec som jej nepovedal, že chcem ísť na casting. Moja mama o tom vôbec nevedela, že viem, Grega, to bolo moje tajemstvo. Paťo, prestaň! Ja si nemyslím, že ľudia mi budú posielať SMS-ky, lebo geniálne, to je len taká sranda. Dámy a páni, Patrik Leško! Mária Razúsová Martáková. Vojna, vojna. Mesiačík veľký zlatistý, boskával brezu na uísty. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak pláčeš? Noci dní. Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba. Pritísla lístky ku perám, mesiačík, druh môj. Umielam. Čo? Skríkol mesiac na skaly. Trikrát zvolali. Či sa ti dobre nedarí? Veď si najkrajšia v chotári. Zaste nápníček spanili, deti mi srdce zranili. Sekerou ťali do dreva, krv sa mi zožil. Filieda. Mesiačík zašiel, nastal deň, plakal uísty, plakal peň, keď svitla teplá nedela. Pane na pozdok umrela. No, to ide. Patrik, neviem, v ktorom roku to bude, ale... Ja som bol na jednom, neviem, ktorý roku to bude, ale nemohol by si mi zarecitovať na mojom pohrebe? Bereš tento kšeft? Áno. Dobre. Vieš, ja som nad tým aj rozmýšľal, že čo je na tebe také srandovné, lebo je to v podstate neslušná vec, čo tu prevádzaš. Ale už ten nádych, nevieš, náhodou nepýtal si sa mami, z ktorej si ty planéty? Nie. Keby si, z ktorej?
To je taká planeta, z ktorej je Alfa. Aha, dobre. Ďakujem si, poďme. Sledujem seriály, viem všetko. Mne sa hrozne páči, ty si vlastne dvojfázový, pretože už ten nádych signalizuje, že príde niečo úžasné. A keď ty vyhráš tie peniaze, tak tvoja mama bude snáď prvá najšťastnejšia mama, ktorá má neslušného syna doma. Ja tiež veľmi, Patrik, obdivujem tvoju mamu, ako som ju videla v tej, v tom príspevku. Tá musí mať toľko nagrganého v hlave z teba už, že to obdivuhodná žena. A sa mi veľmi páči, že si vytiahol aj túto menej známú verziu Ranenej brezy od Márie Razusovej Martákovej. Ja som sa bavila, a my sme si ešte hovorili na prvom castingu, že by sme veľmi chceli počuť jedno slovíčko od teba. Dáme to? Dáme. Ono to znie tak strašidelne, lebo máš také, taký ten prejav strašidelný. Slovíčko zomrieš, keby si nám mohol povedať. Čo? Dobré ráno. Slovíčko zomrieš, nám povieš? To sa nám strašne páči. Tak poď. Zomrieš. Ďakujem. Já bych chtěl jenom říct, já si tě dobře pamatuju z castingu, já jsem se na tebe těšil jako malý dítě. Já si vůbec nemyslím, že seš neslušnej, naopak, ty si grglaně posunul do umělecké disciplíny. A ty si tam říkal v té reportáži, že nevíš, že si ti lidi budou posílat SMSky, že to je vlastně taková sranda. Já nic lepšího, než je sranda, neznám. Patrik, ty si taký flegmatik úplný. Počúaj, je to pravda, že si urobil z toho aj kšeft? Priznaj sa. Vy ste neverili, čo všetko sa dá dnes predať. Patrik predáva grgy v škole. Koľko bere za jedno vygrganie meno? Priznaj sa. No, priznaj sa. 5 korún? Áno? Tak vygrgaj moje, ja ti dám potom. Ideš. Tak to bolo ozaj originálne číslo dnešného 8. semifinalistu Patrika Leška. Ak chcete, aby sa s prepáčením pregrgal až do finále, pošlite mu prázdnu SMS-ku na číslo 9933. 9933, vážený, to bol Patrik Leško!